Takže dnešným dňom zaraďujem do svojho jedálnička sacharidy. Doteraz som šiel low carb, to znamená, že sacharidy som držal niekde pod 100 gramov na deň, niekedy aj menej. Držal som sa karnivoru, keto, stravovania. Robil som prerušovaný pôst, čiže intermittent fasting. Momentálne sa idem dať na štandardnú kulturistickú stravu alebo fitnessackú, to znamená, všetci dobre vieme, kuracko s rýžou, bla bla bla, rýža, zemiaky, bataty, čiže veľa sacharidov. Prečo? Pretože chcem na seba nabrať nejakú svalovú hmotu a cukor, teda sacharidy nám k tomu veľmi rýchlo pomôžu. A mne osobne vyhovuje viac to carnivore stravovanie alebo low carb stravovanie, kde si papám iba stejčiky, zeleninku, šunčičku a tak ďalej a tak ďalej. Konkrétne moje telo, moja myseľ, môj mindset lepšie funguje. Menej spím, mám lepší spánok, mám lepšiu pokožku, proste XY benefitov to má. A takisto intermittent fasting k tomu dopomáha, vylučovaniu viac testosterónu a tak ďalej a tak ďalej. Každopádne chcem si teraz vyskúšať znova high carb. K čomu? Aby som nalepil na seba tú svalovú hmotu, zvýšil silu, aby som vám zase ukázal, že za krátky čas sa dá vybudovať celkom rýchlo dosť veľa svalovej hmoty. Čiže zapamätajte si, ako teraz vyzerám, za chvíľku budem mať väčšiu hlavu a budem objemnejší. Každopádne hovorím, mne viac vyhovuje low carb stravovanie. Ako náhle raz ochutnáš čaro low carb stravovania alebo carnivore stravovania, už veľmi ťažko sa hneď zase chceš adaptovať do high carb stravovania alebo respektíve do štandardného spôsobu stravovania. Takže dnešným dňom, dneska je 11.10.7. štartujem high carb stravovanie a teším sa, uvidíme, čo to povie. Dopadne ešte jedna vec, keďže mám doma obmedzené náčinie a to práve pre budovanie svalovej hmoty nie je ideálne, potrebujeme stroje, potrebujeme viacej závažia a tak ďalej, preto sme si zaplatili vstup do fitness centra, kde budem najbližší mesiac chodiť a cvičiť. Takže poďme na to, let's go boys!